úvodným kolom odštartovala druhá futsalová liga. V kádri Bardejova nastalo pred novým ročníkom viacero zmien a tak klub do prvého stretnutia proti Vranovu na Toprov vstúpil s očakávaním. Hostia sa ujali vedenia v tretej minúte, no domáci Kyseľ vyrovnával na 1-1. V priebehu ďalších 10 minút sa trikrát radovali hostia. Domácim táto časť nevyšla a prvý polčas prehrali 1-4. Po zmene strán sa priebeh otočil a najprv Stachura znížil na 2-4 a o 2 minúty upravoval na rozdiel jediného gólu. Vranovčania síce dokázali streliť 5. gól, no domácich nezlomil a 10 minút pred záverom Kyseľ upravoval na 4-5. V 32. minúte sa Bardejovčania dočkali a Babej vyrovnal. Partizáni mali viac síl a súpera viackrát pritlačili, avšak chýbalo presnejšie zakončenie. Záver priniesol poriadnu drámu. V poslednej minúte najprv hostujúci Samseli trafil tyčku i ptákovej brány, aby v následnom protiútoku 3-2 o výhre rozhodol Lazur. Bardejovčania tak v prvom zápase vyhrali po gólovej prestrelke 6-5. Asistent trénera Robert Sališ prezradil, aké zmeny nastali v kádri pred začiatkom nového ročníka. Kader sa nám obmedlil hlavne teda z toho dôvodu, že košickí hráči, ktorí u nás minulý rok hrali, majú ambície sa nejakým spôsobom upasovať o extraligu. Košice postavili mančaft, ktorý chce tú extraligu hrať. My sme skôr túto sezónu sadili na mladých hráčov, takže sme sa snažili trošička ten futsal dostať medzi bardejovských chlapcov. Čo si myslím, že je taký trošku možno beh na dlhšiu tráť, ale myslím si, že časom všetko príde. Káder sa pred novou sezónou omladil a príležitosť dostanú aj domáci hráči. Pokiaľ chceme robiť futsal v Bardejove dlhodobo, tak jednoznačne je potrebné stavať na mladých hráčov domácich, pretože hráči zvonku nám prídu na jednu, na dve sezóny a z dlhodobého hľadiska to nie je neperspektívne. V prvom zápase Bardejovčania získali 3 body, avšak vyhrať mohli aj hostia, veď po prvom polčase vyhrávali už o 3 góly. Chlapcov som upozorňoval, že aj napriek tomu, že Vranovi je papírovo taký slabší súper, my sa tiež v podstate len hľadáme, tiež trénujeme dvakrát do týždňa. Nie je to tak veľa na to, že sú to mladí chlapci, že sa v podstate ten futsal učia, takže je to zatiaľ aj z našej strany ešte len taký začiatok toho, čo by sme možno chceli hrať. A s čím vstupoval Bardejov do druhého polčasu? My sme vsadili druhý polčas na to, že buď teda vysoko prehráme, alebo zvolíme takú taktiku, ktorá bude mať úspech. Samozrejme s určitými rizikami, pretože išli sme do presingu a ten znamená, že ako náhle super prečísli, je tam vždy veľká hrozba. No, chvála Bohu, nám to vyšlo. Aj v druhom kole sa Bardejovčania predstavia doma. V piatok privítajú silný celok Grizzly Košice.